Táto kríza je výsledkom našej závislosti na fosilných palivách, predovšetkým na plyne, a trápi ľudí po celej Európe aj firmy. Závislosti, ktorá ničí klímu, a závislosti, ktorá dala všetky zbrane do ruky jej najväčšiemu dílerovi, Putinovi. Závislosti sa však najlepšie zbavíme spoločne. A preto mi chýba silnejšia iniciatíva od komisie, silnejšie kroky od komisie, ktoré pomôžu, ako pomôcť obyvateľom a firmám, tak lepšie rozvíjať zelenú energiu a energetickú efektívnosť. Daň z nadmerných ziskov nemôže byť len na národnej úrovni, pretože obchody s energiami sa dejú na celoeurópskej úrovni. Obchodníci nakupujú v jednej krajine elektrinu na budúci rok a predávajú v inej. Nákupy, ktoré boli pod 100 eurami, sa zrazu musia kompenzovať za vyše 300. Potrebujeme európske riešenie a ja ho očakávam ako od komisie, tak od rady v nasledujúcich dňoch. Ďakujem.